Čaute ľudia, čaute, zase hráme Corebound, áno, zase to hráme. Zrejme aj slúchať. Ináč ohlasujem, budeme robiť pesničku a tak to bude docela dobre. Ináč už budem o tom Kinetic Workshop a zase to nebude také zlé, ale možno budem trpieť a... Ja vôbec si neviem, čo toto robí. Aha, takže toto je tak dobre. Dobre, potrebujeme dať čo iné. Dobre. Ja musím vybrať boxy. Samozrejme tuto. A tak ešte furt to není. Nebudem zapínať prostú reklamu. Dobre. Samozrejme už poznáte môj loadout. Možno už ste pozerali takéto video, takže možno už to úplne poznáte, že čo všetko mám. Dobre. Musíme upgradenúť tank. Samozrejme, dať preč. Dobre. Musíme upgradenúť toto. Samozrejme úplne to spamujem práve teraz a nebude táto hra veľmi nie je taká ľahká, ako si myslíte. Dobre. Dobre, takže toto bude takto. Samozrejme mám málo batérie a ja možno to už nikdy nezískam. Pokud budete dobrí, môžete mi dať váš promokód. Budem veľmi šťastný. Môžete nakomentovať. Nakomentujte promokód a bude dobré. Veľmi mi to pomôže. Aj môžete stlačiť to tlačítko. Samozrejme odber. A ideme do hry. Samozrejme potrebujem aspoň jednu vec z toho. Koľko potrebujem power, aby som vylepšil toto? Kamo, to je tak málo. Ale ja nemám toľko. Šup. Ja keby som si mohol vybrať, tak ja by som si proste len vybral toto. Keby všetky mali toľko isto životov, ale podľa toho, čo je najlepšie, tak podľa toho si to musím vybrať. A zase to nie je také ľahké. Dobre, začíname hru. Spajky.
Nedá. Dobre, robíme toto, samozrejme už ste možno videli to video, pokud nepoznáte túto hru, volá sa to Korbán. Máte to aj v mene tohto videa. To video nová hra je ten Coreboundové zase tiež. Pretože ukážeme hru na matkovu a je to dobré. Najmä zvykne dobre. Už ideme, tak potancujem. Len sa lokol na to šteklíka. Ja proste nevidím tento level, pretože musím sa čítať, prečo to tu nevidíš? Pretože tam je Annihilator. A toto nie je Annihilator, ale je to gigantický laser. Uvidíte. Dobre, samozrejme ich rozbíjam. Dobre, ideme samozrejme do toho. Nebudem teraz hovoriť, nech sa sústredím. Dobre, ešte aj vypočúvať to video. Začneme samozrejme teraz. Teraz bude Annihilator. Dobre, zdechol som. Ale máme ďalší tank. Dobre. Ale radšej ticho, nechcem veľmi rozprávať, pretože aj tak ma nebudete veľmi dobre počuť. Dobre. Kúpim toto dáčo, možno keď sa bude dobre, možno, neviem. Dobre ľudia. Sice ja viem, že toto je malá sprostosť, sice využívam Recorder X, samozrejme teraz spravím sponzor. Dobre, Recorder X, samozrejme ja to teraz využívam, môžete vidieť, reklama. Tuto máte sponzor, tuto máte proste, že koľko trvá to video a tak. Tuto môžete mať screenshot, floating ball alebo tak, brož, to je jedno. Potom tu máte rôzne tieto veci, tie som ešte nepozeral, ale môžete teraz vidieť. Nebudem klikať hento. Ani som veľmi toto neskúšal, ale poďme sa naspäť vrátiť. Ináč, kamoši, nakomentujte promokód v komentároch a keď nakomentujte, spravím ďalšie video o tom, budem pozerať komentáre a samozrejme budem robiť promokódy. Môžete hocikoľko promokódov, teda referral kódov. Tu máte môj.
Dobre, takže keby ste chceli, môžete mi poslať váš promokód a bude to pekne dobre od vás. Samozrejme, toto máte moje achievementy, keby ste chceli vedieť. A nakomentujte, čo mám ďalšie hrať, okrem Robloxu a Minecraftu. Mám aj ináč 2 dronov v tejto hre. Dobre, ideme von a čaute kamoši, uvidíme sa. Tak čaute.